Takže ja vás vítam, som tu znova a tentokrát prichádzam s hrou Skyrim, Elder Scrolls Skyrim 5. A už som sa rozhodol, že budem točiť túto hru. Možno, že nám to bude lagovať. A akurát som na začiatku, jak ma priviezli na to popravisko a asi ma idú teraz idú popravovať tých ľudí. Budeme sa chvíľku dívať. Áno, on je hrdina. Ty hlavne. Odseknite hlavu! Tože trápne. Nebojte sa, to vás za chvíľku jedno zožere. Idú mu odseknúť hlavu, no poďme sa dívať. Ozaj, ešte to vám mi povedal, že budem hrať za orka, takže budem hrať asi s jedným mečom a s jedným štítom. Po prípade veľká mágia. Neskôr si môžeme dať časti ako plnenie vedľajších questov a iné. Jejo, taká hlava. Áno, máš pravdu. Parchanči. Som na rade. Nie. Som na rade. A kde je ten môj kamarát? Nie, neslyšel som to vôbec. Nič som nepočul. Áno, hýb sa. No dobre, buď ticho. Načo som? Ty máš ale peknú sekeru. Nepožičaš mi ju? No, klakni. Ahoj. Ty mi chceš oseknúť hlavu? Aha, tak, videli ste ho? No. Aha. Záchrance! Môj záchrance! Vítej! Wow. Ty máš ževno, počkaj na mne. Jedeme, biež! Biež, Foreste, biež! Utíkej, Foreste, utíkej! Čo k nám privadila? Čau! Ty čo tu fúkaš? A kde je ten môj spomalený kamarát? Čau! Vidíš ma? Tu som. No nemaj hlavu smutku, prežijeme. Geronimo! Nie si pospať? No teraz zase nebude na to vhodná chvíle. Nevadí, ideme. Ja sem. Čau. Biež, Foreste, biež! Jenom biež! No a lučišník. Ale my pôjdeme dál. My ostaneme sa v tejto tvrzie alebo pevnosti. No, tak určite sme drakovi a teraz sa začneme zasvedcovať do schopnosti boja. Takže, poďme. Idem. On umrel. Nebudeš taký smutný. Budeš ďalej. Ja budem dívka na košteti.
Ahoj. Dobre, čau, čau. No, áno, sme jediní, ale iba s väzňou, s väzňou. No, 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 no. Trochu ťa okradnem. Asi toto, aj toto. O, to môžeme vyhodiť, hádam. On sa mu tu začal vyzliekať, videli ste to? No toto je nehoráznosť. Ježiši. Ahoj. Kúk. Kúk. A poď! Ha! Ja se te nebojím, nebojím. Já jsem hned tady. Nic se nedeje. Málo vydržet, to je snad něco zlé. No okej, ty si ho zničil. To si zoberiem, aj to si zoberiem a zoberiem všechno. To je ale hezké. Ja som tady. Takže som znova tu a kde som to skončil? Ja prohľadávali sme cisárske. Aj od tohto môžeme zobrať všetko a dáme si inventárik. A ideme si meniť oblečko. Ja si dám babské. Ha, ha, ha. Nie, kde mám cisárskú príľbu? Tu je moja. A to môžeme vyhodiť. Tu si dám môj mečík a mečík. Mám si takto do dvoch rúk, teda. Ideme teraz dvomi mečmi, zamkneme dvere a... Dávil takú. Ja chci boj, no. Ak by ste odo mňa chceli ešte čo sa ma niečo pýtať, prípadne do komentov, ak budete chcieť, dám aj môj Facebook, ak by ste chceli. Prípadne stále platíte návrh na tú hru, ak by ste ho chceli. Ten môj vlak je pomalej. Pomalej. Prohľadáme ho. Nič. Prohľadáme druhého. Nič. Ja bych chcel penízky. No, ideme dál. Jaha, to je mučiteľ, tak to je hrozný. Oni zabili ten bezbranou holku. Žije? No, prehľadáme mučiteľa, možno budeme mať. No, nemá nič. No, to som tešil. Do tohto sa mi opáči, čo povedať? Asi nie. Sem ideme, tuto domkneme.
Áno. Super, odomkli sme. Takže tu máme nejakú zelý skšení. Čo by ste povedal, keby sa zahráme na mága? Dáme si všechno a dáme si k sebe kolombienky. Áno, odejít. Dobre, a ešte liečenie si dáme medzi obľúbené. A môžeme sa toto si môžeme rovno aj dať. A ešte sa pozrieme, ako máme zbrania. Inventár, zbranie, tam si dáme obľúbený cisársky meč. Ale chcem ho dať dole, ale nechám si iba obľúbenej. A to by som mohol mať. Dáme si plavinky, pšicha. Aha, máme v našom týme holku, počuli ste to? Holku máme. Holku. No dobre, Lalovku, idem. I o polnoci, samozrejme. Takú by som mohol dať do železiarstva. Neviem, koľko by mi za takú reťaz dali. Ale by bola dobrá ešte na uškrtenie. No však neviem ako vy, ale však môžeme to tak urobiť. No. Som tu bude. Bye, ahoj. Zhor. Kde dal ten luk? Ja ho chci. Samozrejme, prohodám najprv. Takže šíp. A proč mi to nechce zobrať? Wow. Toto my tam môžeme uložiť, to ja potrebovať nebudem. Môžeme si ľuké šípky. Ale asi ich môžeme dať asi aj na seba, čo poviete? Zbranie, luk a toto, takto. Dáme si na luk. A čo by som si mal nedať? A tu po nás strieľajú. To si jak dovolia. Á, trafili ma. Prestrelka lukby! Oslepil moja babka, to má 100 rokov. A to je, to som málo veľa povedal. Jo, dal som ho. Luke. Víš, čo to je hodať Luke? No dobre, dal ho kamarátko. My si zoberieme úlovek a pôjdeme dál. Iba stačí jeden meč, čo to bolo lagi, hej? No, to už skôr. Chcela čo zistiť, ale neviem čo. No dobra, idem. Ponáhľame sa mi preč. Nahore nás drak čaká. Mimochodom, čo ako napadla. Minule som pozeral taký film, no nie film, seriál show Jana Krause a bolo tam, že jak sa hovorí Kamzíkovi po rakúsky. A bolo, že terén koza. Po polsky sa mu hovorí, že koza turističná. A najviac ma pobavilo, že jak sa hovorí cintorínu po maďarsky, že zdochlo tábor. Tak, nad pavúkou zvládame, to je hlavná vec, a tu mám ďalšie kamarát. Dobre, na pod ledovcových pavúkov potrebovať nebudem. Tam vidíme niečo, pravda. Asi by sme mohli ísť aj ďal. Aha, tam je tá medvedica. Tiško.
rozpíšeš. Jo, trafil jsem ho. Ty pokoj si sa vybrala. No, headshota som si díral. To zase není možné. Ja sa jej snažím dať headshota. A ona mi videli ste čo urobila? No nevideli, že? No, ja môžem dať toto. Ja za vysoké rozpotovanie budem, lebo či nemôžem. Dobre. Díky vážne. Ty sa rozpínač. Môžeme ísť dál. A dál. Máme si luk, necháme si luk. No. Neviem, či sa už neblížime ku koncu vybehnutia z Helgenu. No, tu už je tá cesta do Skvína. Však čo? Nepozrel som si koľko natáčame. Možno bude ešte 5, dajme 5 minút a asi sa budem s vami lúčiť pomaly. Však sa pozrime. Túto hru som už hral, ale to je celkom dobrá hra. Inak, ale neviem, či ste hrali, neviem presne, ako sa to volalo, Amulur Skunking, neviem presne. A kamarát, ty si ma zachránil, tebe sa ešte vďačím. Neviem síce jak, ale vďačím proste. No, tu mám toho, kde je ten môj? Nevideli ste ho? Nie. Ideme za ním, ešte mi voče povie. Hádam. Tak. No. Takže sme na ceste do Dvoržárova. Kráčím lesem, kráčim. No. A viete, aký som ja vášnivý kuchár? Si vočo navaríme, upečieme. Jejo. Zachraňujeme tú tetušku alebo babučku, že čo to je za dievčatko. Aha, koza turističná. Ty si Packa? Packo? Ja. Čau. Po kom ideš, ak nikto není? Áno, však ja som za tebou, čo ma nevidíš. Sa slepej snad. A možno budem miešať slovenčinu s češtinou, lebo som Slovak síce, ale miešam to. Tak, potom sa nečudujte, že možno niektorým slovami budete chápať, alebo bude to miešaná veta. Auč, počuli ste ho? No nevadí, doplníme si toto. O nie, čo robíš? Aký plamienok. Tak to nie. Viete, čo ma najviac baví? Kradnúť. Kradnúť poza niekoho chrba, že on je otočený napríklad k oknu a ja za ním kradnem. A vôbec si to nevšimne. Sa mi darí, ale nie až tak často. Keď sa podarí, tak to je dobrý úlovok. No, ja by si potom kúpim komíka. Áno, ja som ho videla, čo? Som z toho blázny. Zeli. Zoberme si zeli. Dobre, zbrane by som mohli schovať aj. Dobre. Necháme si iba peste. Dobre. No. Poď. Čau, Gerdur. Gerdy. Ralovžíkal, že mi snad pomôžeš.
Áno, boli sme spolu na poprave. No, boli sme na poprave proste len to, tak sme boli len na zoznamke zrazu, že poprava, no tak sme trochu uišli, nie? Samozrejme, že sme boli na poprave. Drak a v Helgenu? Nie, v Prahe. Áno, to je iba rozprávočka. Byl to drak, hej, hej. No, no. Ježišku, Mariško, no, no. Dobre, máš veľké zásoby, no čo? Ja si to berem. Berem. Pívko, to mi dáš. Zlatopalcová šperá. A ja si tak zajdu do obchodu, jestli môžu. Čau. Ja si zajdu do obchodu. Čakaj, neviem či... Už som odohral no včera som to vlastne hral. Ale... Tuto je asi na chvíľka ešte. Arvevod. Trader. Neviem či to je názov. Ale proste ideme k obchodníkovi. Čo poviete, keď čo vykradneme? Viete čo, nebudem ešte riskovať. Opreť sa. Ahoj. Nedáš mi... Áno, obchodníčku, stalo sa niečo. Ok, čo? Áno, máš voľačí na predaj, to ukáž. No dobre, ľuka varí o zbraňky, máš ocelový meč. Jednoručný alebo dvoj, neviem. Železné válečné kladivo moc nepoužívam. Máte kuchné oblečenie. Kutná. Na čo mi bude predsa kutná? Či kotná, či ako? Wow. V takejto dedinke máš takéto veci. Nech sa ti darí počúvať. No, pozrieme sa ešte rôzno. Drobný kameň, duší kotlík. Na čo ti to je? Dobre, ja ti vláča priem zo svojich vecí, dobre? Ametis nie, že? Chleb, ne. Alebo na čo máš chleba? Spapaj. Čo to za drevo, rúbačku, sekeriu? Nič? Tu máš, žeriu. Medvedie drápy ti môžem dať. No dobre. Poď von už. Dobre, čau, maj sa, ja sa ešte vrátim. A vrátime sa. Poďme chlapci, poďme do toho. Poďme chlapci, poďme do toho. Ja som zabil... Ja som jenom zabil slipku, to vám vadí? Čaute. Čau. Nemáte ma rádi, čaute. Chytalo sa, sa. No dobre, ja sa už budem s vami lúčiť. Ešte sa vypožiadam z touto dedinku. No a potom v pondelok by sme natočili ďalšie video, možno útorok. Takže čaute a majte sa.